Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Po tom, čo obrazne povedané povstal z popola po tragických udalostiach z februára 2018, kde zomrel rukou nájomného vraha Jan Kuciak a jeho snúbenica, dominuje prieskumom volebných preferencií i dôveryhodnosti. Opäť otvára témy a akoby ich diktoval zvyšku politického spektra. Nie je to tak dávno, čo ho nevedeli nájsť ani najbližší. Robert Fico, líder Smeru. Aký je, čo o ňom hovorí jeho najbližší a čo iba pod podmienkou anonymity? V týchto hodinách sa na pultých kníhkupectiev dostáva jeden z nemnohých pokusov o odpoveď. Kniha Petra Bárdyho Fico posadnutý mocou. V podstate celý ten jeho život je o moci. Ten človek proste už na strednej škole podľa mňa mal naplánované, čo bude robiť. On bol aktívny presne v tých sezemackých a pionierských organizáciách. Potom na vysokej škole sa hneď angažoval. Našiel si tam partnerku, ktorá bola dcera veľmi vplyvného komunistického sudcu. Jeho nezlomil ani november 89. On hneď prestúpil do SDL a začal budovať svoju politickú kariéru. Ja si myslím, že sa to budú snažiť prejsť mlčaním, že nebudú sa snažiť na tú knihu upozorňovať, pretože nepotrebujú, aby tá kniha mala veľkú odozvu u verejnosti. Je útorok, 5. september, počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ešte malé upozornenie, čo by ste si nemali nechať ujsť z obsahu portálu Aktuality.sk. Investigatívec Martin Turček upozorňuje na ďalšie prepojenie stíhaného šéfa NBU Romana Konečného s tzv. Pánom X, a teda Petrom Koščom, ktorý mal svojho času značný vplyv v SIS. Obaja sú stíhaní v kauze Rozuzlenie a majú rovnakého obhajcu Michala Mišíka, ktorý roky pracuje pre Košča. Naši regionálni redaktori Katarína Runová a Robo Hakl zaspíšu o spore medzi ministrom Bírešom a poslancom Patrikom Linhartom z Hlasu. Dôvodom je firma známa z megakauzy s údajne nakazenou kuracinou. Nenechajte si rovnako ujsť podcast s ekonomickou diplomatkou Katarínou Zebiekovou Ráno na hlas, ktorá pôsobí v Libanone. Rozpráva v ňom aj o pozadí problému s migrantami či utečencami, napríklad o sýrskych deťoch z libanonských utečeneckých táborov. Iné ako ich provizorium nepoznajú, zostávajú bez vzdelania a prostredie ich aj radikalizuje. Aký je líder Smeru optikou šéfredaktora Aktualit? Zmenili ten obraz hodiny rešerši a rozhovorov s ľuďmi aj z najbližšieho okolia Roberta Fica? A ako sa vysporiadava s námietkou o programovom zásahu do predvolebnej kampane? Peter Bárdy, autor čerstvej knižnej novinky. Vítaj. Ďakujem pekne. Peter, po tom obyčajnom Matovičovi ako homo vulgaris si vydal pred časom, prichádzaš s Ficom posadnutý mocou. Ešte predtým, ako sa dotkneme toho prívlastku, toho zvláštneho prívlastku posadnutia, prečo vlastne kniha o Ficovi? Pretože som napísal knihu o Matovičovi a napísalo mi množstvo ľudí, že prečo som nenapísal knihu aj o Ficovi. A ja som si vtedy uvedomil, že naozaj, že napriek tomu, že Marek Vagovič napísal dve knihy o Smere, vlastnou hlavou 1-2, takže Ficov politický príbeh vlastne nikto doteraz nenapísal. A prišlo mi dôležité, ako keby, aby sa aj o ňom niečo podobné napísalo, a keďže mňa vždy fascinoval so všetkými tými ako keby, že odtieňmi tohto slova Fico, a zaujímal som sa aj o veci, ktoré sa dejú za tou pomyselnou oponou, tak voľba padla jednoducho na Fica. Ako si vysporiadal s tým faktom, že samotný Robert Fico stál na čele garnitúry práve v čase vraždy tvojho podriadeného, tvojho redaktora Jána Kuciaka, alebo inak, chcem sa teda, či to nekali ostrosť tej analýzy? Ja si myslím, že sa k tomu staviam veľmi férovo, priznávam to, že nemôžem byť úplne nad vecou a že jednoducho som ovplyvnený, môj názor je ovplyvnený aj tým, čo sa udialo toho 21. februára 2018. Na druhej strane, táto kniha nie je, že čo si myslí Bárdy o Ficovi, že to je naozaj prerozprávaný príbeh Roberta Fica cez hodiny rešerší a desiatky, možno stovky hodín rozhovorov s ľuďmi, ktorí s Robertom Ficom trávili tú politickú kariéru, či už ako jeho stranickí kolegovia, ako spoluzakladatelia Smeru, ako ľudia ešte z SDL-ky, alebo neskôr jeho koaliční partneri, alebo politickí oponenti. Čiže to nie je kniha, že čo si myslí Bárdy o Ficovi, ale je to naozaj prerozprávaný príbeh Roberta Fica cez historické fakty, cez rokmi overené informácie a
cez spomienky a názory ľudí, ktorí s Robertom Ficom pôsobili. Nechcel som písať sumár toho, čo je známe, ani knihu Bartyho názorov, čo teraz hovoríš. Ak mala kniha vzniknúť, musel som sa rozprávať s ľuďmi, ktorí boli v jeho blízkosti, ktorí ho poznajú alebo poznali, vedia, aký naozaj je. Chcel som pochopiť, kto je Robert Fico. Hovoríš, že si rozprával s mnohými. S niektorými tam figurujú mená, ale niektoré mená tam nefigurujú. S kým si sa rozprával? A tu mierim na tých, ktorí neboli ochotní zverejniť svoje meno a priezvisko. A prečo? Tým dôvodom, prečo niektorí ľudia nezverejnili svoje meno a priezvisko, je viacero. Rozprával som sa napríklad s Borisom Zalom, ktorý s Robertom Ficom naozaj ťahal že dlhú politickú šnúru. Rozprával som sa s Romanom Šipošom, s jeho bývalým šéfom úradu vlády, ktorý bol dokonca, a možno stále je, aj Ficovým veľmi blízkym priateľom, a ktorý tam hovorí naozaj veľmi zaujímavé, také dôverné informácie, ktoré nesúvisia možno priamo s politikou, ale ukazujú Roberta Fica aj trochu inou optikou, ako je optika toho, ako ho vnímame v podstate od 90. rokov na dôležitých politických pozíciách. Rozprával si pri tom Šipošovi, len daj malú ukážku toho, čo porozprával mi napríklad o tom, ako prebiehala príprava na operáciu, keď Robert Fico išiel na tie bypassy, ako sa bál toho, že ho uspia a tak ďalej. Čiže tam je to naozaj veľmi, podľa mňa, taká dôverná spoveď človeka, ktorý minimálne bol osobným priateľom Roberta Fica. Uh-huh. A to nie je to človek, ktorý by sa bežne vyjadroval do médií a už vôbec nie o takýchto veciach, ako povedal mne. Uh-huh. Ako reagoval, keď si ho oslovil, teda, že chceš, píšeš knihu Robertovi Ficovi a po prípade by som od vás rád vedel, aký je, čo robil? Uh-huh. Tak on, Roman Šipoš, podľa mňa pochopil veľmi rýchlo, že to naozaj že nemá byť sumár Ficových kaus, lebo na čo robiť to, čo už tu bolo, ale že mňa naozaj zaujímalo, aký je Robert Fico, a že som vedel som mu garantovať, že bola tam nejaká dôvera voči mne, že to, čo povie, použijem. Že nebudem to parafrázovať tak, aby to vyznelo inak, že vyberiem si iba to negatívne, iba to, čo mne vyhovuje v úvodzovkách na to, aby som prípadne zosmiešnil alebo očiernil Roberta Fica, ale jednoducho ja som slúbilo, že v tej knihe bude všetko dôležité. A je mi to jedno, že či to je pozitívne alebo negatívne o Robertovi Ficovi, lebo fakt ten zámer nebol napísať, že diabol, hej? Ale mal to byť naozaj, že čo najpresnejší opis kariéry, a veľmi bohaté kariéry, veľmi úspešné kariéry, aj so všetkými tými turbulenciami a katastrofami, ktoré zažil, kariéry politika, ktorý dnes stále mieša ako keby karty a rozdáva ich na stole, na tom politickom stole, čiže stále má svoju obrovskú silu a podporu verejnosti. Boris Zala, Košk, to ďalší. Áno. Áno, naozaj, ja som mal veľké šťastie, že tí ľudia si povedali, že mi povedia to, čo sa budem pýtať. Ale opäť, tiež to ako keby súviselo s tým, že musel som im garantovať, že si z toho nebudem vyberať iba to, čo mne sa hodí, respektíve hodí na nejaký negatívny obraz Roberta Fica. A boli veľmi úprimní a boli podľa mňa, veľmi si to vážim. Ako pre mňa to je naozaj, že asi aj čest, že sa mi otvorili a že mal som ja ako novinár a autor knihy príležitosť počuť takéto otvorené slova. Hej, tá posledná veta bola, že kto ďalší? Okrem tých, ktorí sa teatora, ktorý si pomenoval? Kto ďalší? No, ja neviem, Béla Bugár napríklad, hej, s tým som sa rozprával, ale rozprával som sa s ďalšími, ktorých mená jednoducho tu z istých dôvodov nebudem hovoriť. Paradoxne, najčastejšie sa opakoval dôvod, že sa boja pomsty. A ja hovorím, že ja nechcem od vás, aby ste mi povedali nejaké iba, že proste negatívne veci, že jaké pomsty. A veľmi sa mnohí báli, že venovali mi naozaj veľa času, vedel som si u nich overiť veľmi veľa informácií, ale nechceli ísť s kožou na trh. Ako keby sa boja Roberta Fica a jeho prípadného návratu k moci. Boja sa pomsty, to je vážna vec. Ty si tam spomínaš v rámci toho svojho textu, v rámci knihy, teda, že mal si prisľúbené stretnutie s Robertom Kaliňákom, ktorý súhlasil. Čo sa stalo, že si potom nakoniec neboli spolu? Prestal mi odpisovať. My sme najprv spolu telefonovali a potom som mu napísal, že teda kedy by sme sa mohli stretnúť. On mi to preložil, povedal mi v tom čase v tom telefonáte, že by sa pokúsil presvedčiť aj Roberta Fica, aby sa so mnou stretol. A ja som to uvítal, lebo ja som písal oficiálne aj na Smer, lebo to bolo v tom čase, keď Robert Fico povedal, že nemá už mobilný telefón, ale že stačí napísať na sekretariat Smeru a do 5 minút má informáciu. Mm-hmm. Tak som to urobil, našiel som si tlačové Smeru, sekretariat Smeru a poslal som im tam e-mail, že takéto niečo pripravujem a že by som sa rád s nimi o tom porozprával. Lebo však pre mňa sú veci, ktoré by som sa chcel Roberta Fica opýtať a podľa mňa by boli dôležité aj do kontextu tej knihy.
Nakonec vyhodnotili, že nie. Alebo Monika Flašiková, Beňová mi tiež najprv slúbila a potom to odriekla s tým, že najprv pôjde predseda. Ak predseda mi dá odpovede, že potom aj ona. Mm-hmm. No. Čiže Robert Kaliňák sa potom odmlčal a priznám sa, ja už som ani nemal chuť ho presviečať, lebo príležitosť dostali a ja naozaj nie som typ človeka, ktorý by niekoho nutil k tomu, aby sa so mnou rozprával. Spomínal si pána Košča, ktorý hovorí o tom svojom blízkom vzťahu s Robertom Ficom. Mm-hmm. Myslí, že sprostredkovanie sa samotný Robert Fico ešte v čase písania a prípravy tejto knihy dozvedel o projekte Petra Bardyha? Ja si myslím, že áno. Mm-hmm. Ja si myslím, že to sa nedalo ututlať, lebo fakt som sa rozprával s ľuďmi, ktorí boli pri ňom veľmi blízko a jednoducho to sa nedá ututlať. A bez odozvy, hej, nebol žiadne šumy, alebo teda to, akým spôsobom sa s touto informáciou nahrába v centrále Smeru. Ja si myslím, že sa to budú snažiť prejsť mlčaním, že nebudú sa snažiť na tú knihu upozorňovať, pretože nepotrebujú, aby tá kniha mala veľkú, ako keby, že veľkú odozvu u verejnosti. Čiže hovoríš hodiny rozhovorov, hodiny rešerší, to je makačká robota. A chcem sa spýtať, či sa zmenil tvoj obraz, tvoj pohľad na samotného Roberta Fica, tak ako si mal predtým, ako si mal možnosť rozprávať s ľuďmi aj z jeho blízkeho okolia, aj s tými, čo sa báli povedať svoje meno, lebo teda, ako si spomínal, mali sa možno nejaké pomsty. A potom aj z toho, čo si teda naštudoval a videl v tom živom štúdiu, alebo v tom nabehaní Fica štúdiom. Myslím si, že som sa utvrdil v tom, že je to, alebo že som zistil, že je možno ešte pragmatickejší cynik, ako som si myslel predtým, že podľa mňa je Robert Fico normálne, že programovo si naprogramoval niekedy na strednej škole, že on bude mať kariéru, ktorá mu zabezpečí rešpekt, úctu, ľahší život a možno aj moc. Že to bol naozaj, že jeho život je veľmi prekalkulovaný a veľmi presne naplánovaný. Mm-hmm. Čiže nejakým spôsobom naprogramovaný ťah k moci? Áno. Ty si to naformulováš až čím si takým na Slovensku nasieknutým až čím si takým až okultistickým, že posadnutie mocou. Neprehnal si? Ja sa musím prečo si to spravil takýmto spôsobom? No, viem si predstaviť opitý mocou, alebo čo si, ale ty hovoríš o posadnutosti. Áno, to mi poradila kolegyňa, tento podtitul, a mne to prišlo zaujímavé, tak som súhlasil. Robert Fico túži pomoci, on sa k nej jednoducho potrebuje vrátiť, on tú moc potrebuje. To je, kedysi som sa rozprával ešte za mečiarizmu, som sa rozprával s ľuďmi z HZDS a hovorím, prečo ten mečiar sa jedného dňa nezbalí a naozaj, že nejde k tým svojim ovečkám tam niekde na tom strednom Slovensku pri tých trenčianskych tepliciach, ale stále proste bojuje s tou opozíciou a s tým všetkým okolo seba. A oni povedali, že to keď raz ucítiš tú silu moci, že to je ako droga, že to ťa nepustí. A nevieš sa z toho, malo to z toho dokáže vymaniť. A zažili to viacerí. Zažil to aj Mikuláš Dzurinda. Pre ňa to tiež nebolo vôbec jednoduché. A to do istej miery to zažil aj Igor Matovič. Jednoducho moc má obrovskú, je to až taká droga, taká, má obrovskú chémiu. A Robert Fico jednoducho je posadnutý mocou. Uh-huh. A čo naplňa tie kritérie jeho posadnutosti mocou, keď hovoríme o jeho príbehu, o Ficovom príbehu tvojimi očami? No, v podstate celý ten jeho život je o moci. Ten človek proste už na strednej škole podľa mňa mal naplánované, čo bude robiť. On bol aktívny presne v tých sezemackých a pionierských organizáciách. Potom na vysokej škole sa hneď angažoval. Našiel si tam partnerku, ktorá bola dcera veľmi vplyvného komunistického sudcu. Jeho nezlomil ani november 89. On hneď prestúpil do SDL a začal budovať svoju politickú kariéru. On presne vedel, keď bola noc dlhých nožov, to bola taká pamätná noc, keď celá opozícia Mečiarová odišla z rokovacej sály Národnej rady, vtedy Mečiarovci aj so svojimi koaličnými partnermi ukradli v podstate inštitúcie a možnosť vlastne opozícii kontrolovať ich moc, tak Robert Fico tam ostal sedieť, lebo on vedel, a to mám asi od 4 ľudí, že už vtedy boli presvedčení, že on vie, že z toho môže politicky a mocensky vyťažiť. Robert Fico chcel byť ako veľmi mladý podpredsedom parlamentu. Keď mu to neumožnili po voľbách v 98., tak prišiel nápad, že spraviť z neho generálneho prokurátora. Ale keďže bol mladý, tak mu to neumožnili. Povedali si vtedy jeho koaliční partneri, že nebudú pre jedného SDĽaka robiť nové zákony. A on povedal, dobre, a odišiel, založil novú stranu.
tá strana Smer vznikala paralelne so stranou Stred, na tú sme už mnohí zabudli a tam bol Ivan Miartan predseda. A v zakulisí, a to mám od ľudí, ktorí v tom čase, v tom zakulisí naozaj ťahali za šnúry, že to boli naozaj že projekty mečiarovských oligarchov obidva a malo sa rozhodnúť, ktorý z nich bude úspešný a ten oni podporia. Ale vyšiel im z toho ten Smer. Robert Fico je extrémne pracovitý a to myslím ako keby, že naozaj že s takou, že s rešpektom, že on naozaj vie, čo má a že musí tvrdo makať na tom, aby mu tie rúže pokvitli. To bol taký dokument, ktorý natočila s ním mladá dokumentaristka pár mesiacov po vražde Jana Martiny. V Topolčanoch na gymnáziu, ktoré navštevoval. A on tam napísal niečo, budem to parafrázovať, že musí robiť, aby rúže rozkvitli. A že naozaj to musí, že on si uvedomuje tú pracovitosť, ktorú alebo tú náročnosť pracovnú k tomu, ako to dosiahnuť. A on je ochotný proste makať obrovským spôsobom. Obrovským spôsobom. Čiže... A vie, prečo to robí. A to je to, čo hovorím. Tá závislosť na tej moci, tá túžba po tej moci a to ťahanie za šnúry. Ja som sa stretol s človekom, ktorý bol v svojho času a teraz nemôžem to úplne konkretizovať, ale ten bol len pri Robertovi Ficovi. Len v úvodzovkách pri ňom. Není vôbec mediálne známy, ale jeho práca mala dopad na riadenie štátu. A keď som sa ho pýtal, hovorím, čím to je, že čo ťa to na tej práci, alebo čo vás na tej práci najviac bavilo? On hovorí, že ja som reálne rozhodoval o budúcnosti Slovenska. A hovorím si, že... A on hovorí, že a Fico? On hovorí, Fico reálne rozhoduje o budúcnosti Slovenska. Čiže to sú také obrovsky silné motivácie, že možno aj to slovo posadnutosť už potom naberá také reálnejšie kontúry. Hovoríš to na programovanie vnútornom. Aký si vysvetľuješ ten fakt? Začínali sme tým, že doslova povstal z popola. Sme v podstate mesiac pred voľbami 25 nejakých dní a vidíme teda, že on teraz kráľuje tým prieskumom verejnej mienky rovnako dôveryhodnosti. Ako si to vysvetľuješ? To je kombinácia rôznych aspektov. A teraz začnem, samozrejme, tými, čo všetci vieme, že tá vláda po voľbách 2020 zlyhala. Mám na mysli vládu Igora Matoviča a mám na mysli aj vládu Eduarda Hegera. Obidve vlády zlyhali, totálne znedôveryhodnili štát u veľkej skupiny obyvateľov. Jednoducho, veľká časť slovenskej verejnosti prestala veriť v demokratické inštitúcie a v demokraticky zvolených politikov, ktorí hovoria o dôležitosti chránenia demokracie a liberálnej demokracie popri tom. Navyše, my sme ako občania Slovenskej republiky, ktorí majú volebné právo, sú veľmi zraniteľní v tej dezinfovojne, ktorá tu prebieha. Jednoducho, ľahko podľahneme dezinformáciám, ktoré k nám prídu a potom sme schopní v prieskumoch tvrdiť, že vyše 50% Slovákov je schopných v prieskume povedať, že svetovú politiku neriadia zvolení politici, ale nejakí ľudia z pozadia, ktorí ťahajú za šnúry, že sú to nejaké tajné organizácie, ktoré riadia svet a podobne. Čiže to je ďalší aspekt. No a potom to prišlo, že Robert Fico, jemu sa nepodarilo niekoľko odchodov z politiky, z tej stranickej veľkej politiky. On chcel byť prezidentom, tam ho porazil Andrej Kiska, potom chcel ísť na ústavný súd, tam ho zase Andrej Kiska nevymenoval. A potom sa ho veľmi dotklo to, že odišiel Peter Pellegrini aj s ďalšími ľuďmi zo Smeru. To bola pre Roberta Fica naozaj ako keby že ťažká rana, pocit nekonečnej krivdy, lebo on dobre vie, že títo ľudia sa naozaj vyviezli na ňom, lebo Smer je strana jedného muža, môžeme tu o tom polemizovať, koľko chceme, Smer je strana jedného muža. A že oni mu vlastne všetci majú byť vďační za to, že aké krásne roky s ním prežili, aké mali úspešné kariéry, aké majú životné štýly a kde to vlastne dotiahli a oni sa jednoducho zbalili a odišli. A to je veľmi silný moment v živote homopolitikus Roberta Fica, ktorý si povedal, že dosť, že tak toto vám zradcovia, moji milí, on ich tam aj nazval, že zradcami, že toto vám ja nedám. A rozhodol sa, že tu moc získa naspäť. Za každú cenu. On hovoril, že bude zakladať, že ide Smer urobiť ako lavicovú stranu. Smer nikdy v podstate nebol poriadna lavicová strana, už vôbec ňou nie je teraz. Smer je dnes tvrdo konšpiračno-dezinformačná populistická strana, ktorá ťaží z nejakého pseudokonzervativizmu, z nacionalistického populizmu a z obrovského množstva dezinformácií, klamstiev a z toho, že je v spoločnosti obrovská nedôvera v štát. Si všimol teda, že ak mapuješ jeho históriu, tak taký ten ďalší moment, keď hovoríš, že nedokázal zatiaľ odísť a teraz je naštartovaný ešte nejaký väčší návrat, rok 2002 voľby.
boli očakávania, ktoré sa nenaplnili, skončili s nejakými 13%. A čo predtým slúbil, teda, že keď to neurobíme dobré čísla, nebudeme mať veľa ľudí vo vláde, odídem. Máme rok 2023. Roberta Fica tu stále máme, to sa tiež s ním ťaha. Áno, Robert Fico programovo, nechcem povedať, že klame, aj keď si myslím, že aj klame, ale on programovo stále sľubuje, že on vyvodí svoju vlastnú osobnú politickú zodpovednosť, ale to nejde. To logicky nejde. Keby Robert Fico odišiel z toho Smeru v 2002 roku, tak by dnes už podľa mňa Smer neexistoval. A nie, že dnes. Smer by už neexistoval možno v roku 2010. Že ešte možno by si to vo voľbách 2006 skúsili, mali by tam nejakých 0,5% a bolo by vybavené. Robert Fico je nenahraditeľný človek pre Smer, sociálnu demokraciu so všetkými chybami, ktoré má, ale on bol ich najlepší a jediný možný líder na to, aby s ním mohli toľkokrát zvíťaziť vo voľbách, zostaviť tri vlády a mať dokonca jednofarebnú vládu, čo sa nikomu inému nepodarilo. Ako naložíš s výčitkou, že ten čas, kedy kniha vychádza, keď som napísal, je v podstate mesiac pred voľbami, pred parlamentnými voľbami, pred voľbami, keď sa zasa láme alebo rozhoduje o budúcnosti Slovenska, či poviem demokratickou, alebo akou inou cestou. Nie je to nejakým spôsobom Bárdyho programový zásah do predvolebnej kampane? Ja to takto. Keď niekto niekedy písal knihu, tak vie, že kniha sa veľmi ťažko dá napísať za 2 mesiace. Ja to napríklad neviem napísať za 2 mesiace. Mám niekoľko desiatok dôkazov, že som na tejto knihe začal pracovať v októbri, respektíve v novembri minulého roku. Dokonca ešte aj v septembri, možno už v septembri, keď som sa rozprával s editorom knihy, že tú knihu budem písať. A v septembri minulého roku nikto nevedel, že budú v septembri tohto roku predčasné voľby, pretože bola riadna vláda. Ešte síce bolo nejaké napätie v koalícii, ale bola riadna vláda. Predčasné voľby dokonca mali byť v júli. Hej, a ja si pamätám, keď sme mali, alebo ja už tú knihu mám naplánovanú už od septembra minulého roku, od októbra, že vyjde v septembri. Keby tie voľby boli v júli, tak ja nestíham tú knihu napísať do júla. Ja som ešte v júli dokončoval veľmi veľa vecí a reálne odchádzala do tlače až v druhej polovici júla. Čiže môže sa to javiť, samozrejme, že ľudia, ktorí budú chcieť hovoriť o tom, že to je môj zásah do volieb, o tom hovoriť budú, ale ja môžem svete povedať naozaj, že a s veľkou úplnou vážnosťou, že nebol môj záujem vydávať knihu mesiac pred voľbami. Že naozaj tá kniha mala vyjsť mesiace pred voľbami, ale nie, že mesiac, lebo však riadny termín volieb mal byť až niekedy na jar budúceho roku. A to si fakt nemyslím, že keby kniha vyšla v septembri a voľby by boli v marci, že to by bol nejaký rozhodujúci moment predvoľbnej kampane. Čiže nie je intencionálny, zámerný nejakým spôsobom vstup, ale uznávaš teda, že tá kniha bude mať svoj život, bude žiť svojím životom v čitateľoch. A aký efekt očakávaš? Čo im prinese? No práve že viem, ako funguje na Slovensku knižný trh. A ja naozaj nie som autor, ktorý by sa predával na 10 000. A teraz keď si pozriem, že koľko má prečítaní môj komentár na aktualitách, že to sú 10 000 versus kniha, ktorá sa bude predávať v rádov a výrazne nižších číslach a my tých komentárov napíšeme za týždeň, ja neviem, 10. A teraz komentátori v iných médiách napíšu ďalšie desiatky až stovky komentárov, vyjdú tisícky článkov do volieb. A my tu ideme porovnávať ako keby, že celú mediálnu scénu, jej dosah voči jednej knihe. Podľa mňa sa tomu, ak si niekto myslí, že táto kniha by mohla ovplyvniť voľby, tak mi to nesmierne lichotí, ale pri poznaní trhu a pri poznaní seba samého je to ako keby, že nepochopenie. A taký iný pohľad kniha ako služba novinára či politického komentátora, ktorý si dal tú robotu a konzultoval širokú spleť zdrojov, dal to do kontextu a priniesol obraz? Keď si tú knihu prečítal môj kolega Jano Petrovič, tak mi povedal, že som k tomu Ficovi menej kritický, ako som bol k Matovičovi v knihe o Matovičovi. Takže myslím si, že tá kniha podľa mňa že spĺňa očakávania, ktoré som od nej mal. Že je to naozaj z môjho pohľadu veľmi, veľmi presný opis Roberta Fica. A ešte raz, to nie je kniha názorov Petra Bárdyho na Roberta Fica. Je to naozaj spomienky, príbehy a rešerš jeho spolupracovníkov mnohých a jeho politických oponentov.
a zároveň je tam aj kopec dát, ktoré sa jednoducho udiali, sú len zasadené do kontextu, aby dokumentovali ten život jedného z najdôležitejších a najvplyvnejších politikov samostatnej Slovenskej republiky. Náš podcast vydávame len v horizonte hodín, odtedy, keď je kniha pokrstená alebo uvedená tak symbolicky do života. Koho pozývaš? Koho si názor vážiš na to? Na tú svoju knihu a na to, aby ju uvedol do života? To je toto výborná otázka. Ja si totiž nepamätám, koho všetkého som poznal. Naozaj. Ja som to robil priebežne a ja som hlavne pozval verejnosť, lebo to je pre nich. Ja tú knihu nepíšem pre môj kamarátov, píšem ju pre verejnosť. Ale pozval som, nepamätám si, fakt neviem. Mohol by som niekoho vybrať, ale reálne nechcem vlastne ani nikoho vybrať, aby som na niektorých iných, ktorých som pozval a prídu, aby som na nich nezabudol, lebo by som sa potom nesmierne hanbil. Takže pozval som veľa ľudí a mnohí prídu. Asi otvorený možnosti, lebo teda vieme, smer je aktívny a činný a akčný. Nedávna podujete takéto podobné, bol náš kolega bývalý Marek Vagovič, jeho diskusia, na ktorú prišli predstavitelia Smeru, neočakáva, že sa zjavia a dajú znať svoj názor? No, ak by toto urobili, tak si myslím, že vtedy ešte len spravia z tej knihy predvolebnú tému a že dajú punc taký, že by podľa mňa zvýšili o tú knihu záujem. Ja som ich nevolal, nepredpokladám, že prídu už len z toho dôvodu, že by sa by sebe škodili. A na záver, čo s tebou a z teba urobilo štúdium Fica? Živé štúdium? No, to je výborná otázka. To je výborná otázka. Neviem. Bola to veľmi ťažká úloha a som rád, že ju mám za sebou, lebo Robert Fico je proste politik, ktorý bol pri takmer všetkých dôležitých veciach, ktoré sa v štáte udiali a ktorý mnohé veci sám ovplyvnil a musel som sa snažiť ho naozaj navnímať s čo najväčším nadhľadom, aby som sa sám seba nevystavil do situácie, že to bude len o tom, aký je ten Fico zlý, ale som nesmierne vďačný za editora. To mňa Lukáš Diko, aktuálne šéf-redaktor investigatívneho centra Jana Kuciaka a novinár s dlhoročnou históriou a skúsenosťami, tak ma veľmi držal nakrátko, aby som sa nevydal nejakú cestu nejakého egotripu, kde si budem ja vybavovať účty s nejakým politikom, ale aby som sa snažil byť stále čo najvecnejší, najpresnejší a najfaktickejší. Mm-hmm. Takže naučilo ma to aj do istej miery pokore k tomu, aby som písal iba to, za čím si naozaj stojím, bez toho, aby som kopal do politika, ktorý má stále svoj veľký výtlak. Neprebúcaš sa alebo nezachytávaš sebe nejaké mentálne zárezy toho, chcel by som byť v tomto možno taký ako on, alebo nechcel by som byť? Nie. Je pre mňa výstrahu, nie? Nie, to je v žiadnom prípade. Ale už sa mi dvakrát snívalo s Robertom Ficom a to naozaj, že nie je niečo, čo by som chcel, aby sa opakovalo. Takže najbližšie, keď budem o niekom písať, tak sa pokúsim nájsť nejaký pozitívny vzor. Ježi, do tvojich snov nepôjdeme. Nie. Dobre, toľko teda Peter Bárdy a jeho nová kniha Fico, posadnutý mocou. Všetko dobré, nech sa ti darí. Veľmi pekne ďakujem. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.